F v občianskom preukaze? F. Fenka. A ty to máš tiež v občianskom preukaze? Ja to mám, áno. Znamená čo, keď tam je Fenka? Tak osobnosť moja. Nie? No. Takže Fenka. Osobnosť Fenka. Fenka. Že som žena. Muži majú čo? Tam majú aké písmeno? Čo? Kevin, serus. S. A to znamená? Sex. Druhý finalista. Môže byť. Samec kačky sa volá káčer. Ako sa volá samec husy? Husiak. Potom gunár je čo? Gunár? To je ten vták, čo žil, čo lieta asi. Nie, ten taký veľký, to vyzerá ako on anakonda. Čo ti jebe? Tretí finalista. To bude zas ona, že? Viete, kto napísal Hviezdoslavovú Hajnikovú ženu? Neviem. Neviem naozaj. Aké to bolo dielo? To tiež neviem. To som ani, som sa o tom neučila v škole nič. Hajniková diera. Hajniková diera. Štvrtý finalista. Povedzte aspoň dve slová, v ktorých sa nachádza prehlasované A. Dve slova? Prehlasované A? Aniel. Adam. Aby vám teraz niekto napísal, povedal, že máte napísať prehlasované A, ako ho napíšete? Hore nohami. To je piči, tomu neverím ani kokot. Piatý finalista. Čo podľa známeho príslovia nerobí jedna lastovička? Nedospráva napríklad. To príslovie znie ako jedna lastovička? Nedospráva. Otová žena sa obzrela a premenila sa. Na čo sa premenila? Máte, písal som ti pred týždňom, že hráme zápas a vyhrali sme. Gratulujem, Fifík. No, pred týždňom, kamarátku, ja neviem, čo bolo včera, vieš, to je ťažko so mnou. Moja pamäť. Lotová žena na strihu. Čo ste hrali, futbal? Kde sa hrala potom? V rohu, v izbe, volace. Druhý finalista. Vieš, čo rozdeľuje Zemeguľu na južnú a severnú pologuľu? No... Čo je v strede? V strede? Rohy. Rošampo. Týko. Tretí finalista. Vieš, koľko rokov trvalo 20. storočie? 20. storočie? Koľko trvalo? Myslíte až do dneska? Tak do dneska asi trvá. Ešte stále aj bude. Ešte 50 rokov bude trvať. 20. storočie? Áno. Teraz máme ktoré storočie? 28. A čo to je? Storočie. Storočie. Storočie? 28. čet. 28. Však to vtedy žili oni, tí kanibali, nie? Storočie. Tí kanibali. Kanibali, čo žrali ľudí. Klipsu, ahoj. Ľudí a oni... Neoznačuješ ma, možno. Bejku, ahoj. Možno, že aj volá, kto žil a už ich aj zedli. Štvrtý finalista. Ako môže byť niekto taký? Vysvetlite, kedy píšeme slovo škód s malým písmenom š a kedy s veľkým. Škód? No tak škód je, to je národno, škóti. Tedy to je za akým š? No však samozrejme, že s veľkým. A kedy to napíšeme s malým š? To také nezvyčajné slovo škód, to už niečo potom k tomu pridať. Škodlivina, alebo... Škod, ale to je tam iné, to je začiatočné je P. Š. Šaratica, voda, to by som napísala s malým. A škod s malým? Je. Však to o tom teraz rozprávam, že to tieto veci šupoli a to takto s malým. Piatý finalista. Škodlivina. Keby od vás šéf žiadal kurikulum vitae, čo by od vás vlastne chcel? To sú nejaké priebané otázky, ale... Sprostá, niečo ma napadlo. No čo? Že by sa chcel niečo so mňou. Čo? Filtrovať, tak. Filtrovať, filtrovať. Čo by chcel? Filtrovať, ty kokos. Do piče.
Že by sa chcel niečo so mňou. Čo? Chcel by filtrovať, ona myslela, že akože tú vodku, ete destilleve, rozumieš? 7-krát filtrovaná. Čo to je, ty koko, jak sa volá? Amundsen. Filtrovať, tak. No. Filtrovať, filtrovať. OK, poďte si zafiltrovať. A už sa vám stalo, že od vás šéf žiadal curriculum vitae? Mala som jedno, typka. Chcel od vás curriculum vitae? Hej. A vy ste mu ho dali? No nie. No len aby. Sa odpačilo, som odišla z práce. Len aby. No táto bude dobrá, čo táto vyzerá dobre. Rom a homárom? Kokot za státu. Žiadny. Homár je? Komár. A homér? No to... To je jeho sused. Od koho? Komára. Finalista. Ako by si do slovenčiny preložil latinský výraz Vox Populi Vox Dei? Vox Populi? Ja neviem ani, čo je Vox. Toto by som naozaj nevedel. Čo, toto by ste vedeli? Kľúko, dotká ma vedieť po latinsky. Kľúbo, čo to je? Čo chcú? No, používate to deň. Vox Populi? To by som nevedel, kde to je. Teraz používate Vox. Teraz momentálne nie. Kedy používate Vox? To je zvolen? To kurva, to aj nespomínaj. Daj sem všetky peniaze, ktoré máš. Vox Day znamená... No, používam papier... každý deň. Prečo, Igor, než... Do konca týždňa už je nedofitka. Do konca týždňa, dneska je nedeľa. Dobre, to nemusíš, Igor, ale zajtra tam choď. ...poveku, ktorý je insolventný. Insolventný? Peťo, ty zváca mi to, pozriem to. Čo nemá? Pozriem to. No, lebo akože on má všetko, len okrem tej soli nemá nič, lebo je in, čiže nemá tú soli. A ten, čo nemá korenie, sa ako volá? Čo nemá korenie? Či korenie? Korenie. Sol a korenie, nie? Hlas ľudu. Bol... O, to tam ďakujem, tu som nevedel. In... Aha, tam je knár? Ten si ani nepomínaj, knár. Korentnýč. Tak. Ani mi to nespomínaj. Štutý finalista. Koľko je olympijských kruhov a čo symbolizujú? Tuším, je ich 6 alebo 8 a symbolizujú hry. Koľko ich je? 5 ich je, nie? Neviem, 5? 5, dobre, ja som čosi. Jebný automaty, bratku, tu si na zlom streame. Casey, ahoj. Ja mám už takové nervy, že bych nejreči ujebala tomu tvýmu Rudovi za zády. Čo sa deje, Casey? Veď, že máš nervy z tohoto? No to je jasné, je. Aké hry. Koľko vole, ahoj. Presne povedané, plávanie. Tak, jeden kruh je plávanie, potom? Druhý kruh je futbal, myslím si to, aspoň. Nie som si tým celkom istý. Tretí bude volejbal, štvrtý bude asi tenis, piatý bude šach, nie som si tým celkom istý. Koľko stále, do 440 hlavy. Šiestý bude napríklad, ja si vymyslím, dajme tomu, že bejzbal, ja neviem. Aký farby kruh? To už neviem. Niekedy som farboslepý, keď nemám okuliare. Dobre sa vyhovorí. Finalista. Čo robí Čech alebo Češka, keď šilhá? Močí. Šilhá? Nehovorte mi. To neviem. Šilhá. Podľa mňa budete krývať. Keď šilháte, tak krývate. To viem. A je to ono, či nie? Ešte raz, čo si povedal? Tak vieš? Čilhá. Počul som ťa. No čo robí Čech, keď šilhá? No. A ja hovorím, že krýva. Nie. Do píče. Ticho, nerozhovor mi. Porozmýšľam. Češka. Najprv si to nechám o tejto poradiť. Ona mi to poradí. Močí. Močí, čúra. Šilhá. Chlapci, netuším, čo môže robiť Čech, keď šilhá. Môžem poradiť? Počkaj. Či mám túto like, či nemám. Mám, do píče som videl. Toto čo? Viete, koľko... To som nevidel. 20 rokov. Rozumiem medzi kravou a...